počkaj, tu. To zabalíme, tatínkovi rošteky. No ako to je? Teraz mi to skús. Idem pomáhať. A ešte raz pomeň. Jeden mandarinky mám a vedel dom vyšiel a obral všetky mandarinky. Poslali tam vlakom až k nám aj s mandarinkou darinkou. Išla a 20 nocí stále od lásky odísť je hrozný pocit. Bála sa toho. A ešte tu si pamätáš, to som nie... Popletená si už. Áno. Že jazyček chce ísť spinkať. Nie. Chce spinkať. No čo budeš robiť? My pôjdeme všetci spinkať a ty čo budeš robiť? Ja spinkať s maminkou pôjdem. Nehovor. S maminkou pôjde spinkať? Nožík? Zuzka má sama izbičku, nie? A maminka kde spinka? Tatínkom. Tatínkom? Áno. V izbičke? Na Zuzka sme spí. Maminka, to maminka. A nebude ti smutno, keď pôjdeš do škôlky? Do obrodky maminka, ako tatínko. Áno. Maminka do obrodky. A ty pôjdeš kam? Do škôlky. Čo budeš robiť v škôlke? Robiť písať. Hlavičkami. Áno. A ešte? Ešte, že tam budeš robiť. Skákať tantom. Vojine. Áno, no keď tam nejaká bude. A ešte čo tam budete robiť? Sníkať. Aj hrať Hať. sa, čítať si budete, že? Áno. No a čo tam ešte budete, keď sa naobedujete, tak pôjdete čo? Spinkať. Spinkať. Kam? Do postielky. So všetkými detičkami, že? Áno. Zakriam sa ja. Áno. A s čím? Papanom. A pod hlavičkou čo budeš mať? Podušku. Ponožku tam budeš mať. A oblečené budeš mať čo? Písamko. Áno. A už si vieš obliecť pyžamku? Áno. Sama? Nožičky. Nožičky si vieš obliecť, že? No. A kam ide tatínko zajtra? Do robotky. A čo sme mu to teraz robili? Rošteky. A aké sú tie rošteky, vieš? Čokoládové. A ešte? Ešte čo je tam? Také. To salamík. Salám. Áno. No, nespadni, prosím ťa. A ešte raz, prosím ťa, skús zaspievať mandarinku. Mandarinka. No, jak sa to začína? Jede pomaranč, sa umývaš. Mandarinky, mandarinky. A vede o tom, už je istom, jedna sa dúcaš. A niekto tam sa umýl. Vyšiel na Tam na obačecky, mandarinky. Vede o poslal tom, ich tam
dobre. Nasaj. Malá spievačka. Ešte ako vieme? Daj ešte zaspievaj tatínko, že malý Kasom uspívati. tan Co? by som Ja som a sadra. jem fúčky pážem. Tatinková som ja kamarátka. Tatinková Holubička. Lubička. Ty si moja dcerenka. Ja som dcerka mamiková. Ale aj tatínková. Aj maminkina si dcerenka, ale aj tatínková. Ako? A koľko to máš rokov, prosím ťa? Koľko? A povedz. Koľko to je? Koľko to je? Tá, Steve. 2, 4, 5. 2 máš iba. No dobré. A už pôjdeš spinkať? Áno. Tak ako spinkať budem. Mhm. Tak daj papa, že tu do kamery. Aj čau. Nečau, Čau. nečau. Kam utekáš? Cukala. Tuto cukala. Dobre. Tak. Tak čau. Ja som psa. A čia si? Je hejekova. A kde bývaš? Hejekova. Ale kde bývaš? Kde bývaš? Se? Edy.